Nechaj pomôžem. Nie, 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 ja to zvládnem sama, ty máš prácu. Ale určite. No, dosť, že máš prácu s nami troma. Tak vieš, že to robím rada, kvôli tebe. Ivanka, ďakujem, ja neviem, čo by som bez teba robil. Nebojte, Boh už nepríde. Ďalej, postupuj, ďalej. Ale zaujímavá omša. Pardon, padre, nechceli sme rušiť. A ty si nemal byť na omši? Dnes som mal iba ranu a vôbec nerušíte, pretože sme nič nerobili, dobre? Dobre. A čo tu robíte? Predstavte si, padre, máme zasadnutie štrajkového výboru. Čo? Ale tu na fare? Kde? To máme zasadať na polícii, aby nás počuli tí, proti ktorým štrajkujeme? Čo to je? Tak ale to sú svetské veci, tie na faru nepatria. Fakt? A objímanie sa s farníčkami na faru patrí?